Dobrý deň, prajem. Vítam vás na dnešnom webinári o monitorovaní cloudových platform s využitím Zavixu. Vás poprosím, keby ste mi niekto dali nejakú spätnú väzbu, či som v poriadku počuť a vidieť. Takto. Je ma počuť, prosím vás? Ďakujem. Ďakujem za väzbu. Takže malo by to byť v poriadku. To som pre tých, čo sa ešte nezúčastnili webinárov. Moje meno je Stanislav Ťažiar. A pracujem ako konzultant vo firme SNT Slovakia. A moje kontaktné informácie môžete vidieť na tomto slajde, e-mail, telefónne číslo. A ešte predtým, než prejdem k predstaveniu firmy, jednu vec, čo som zabudol, prosím vás, počas webinára je možné zapisovať akékoľvek otázky alebo poznámky, buď do chatu, alebo otázky a odpovede. Poprosím vás, otázky dávajte do tej časti Q&A, otázky a odpovede, aby sme ich potom na konci mohli prejsť a zodpovedať. Akékoľvek prípadné poznámky môžete písať do chatu. Takže tento webinár by mal trvať zhruba 1 hodinu. Na začiatku si povieme niečo z takej tej teoretickej časti, čo je to monitoring cloudu a čo s tým má Zabbix, a potom si ukážeme živé demo. Takže ale späť k predstaveniu firmy. Firma SNT CE Holding, predtým firma SNT Slovakia, zmenili sme názov, je prémiovým partnerom firmy Zabbix už od roku 2017. Sme jedinou firmou na Slovensku, ktorá dosiahla tento status. Zároveň sme jediným tréningovým partnerom na Slovensku. To znamená, že poskytujeme aj oficiálne autorizované školenia Zabbixu, na ktoré sa môžete prihlasovať na našej web stránke a prípadne, ak máte záujem niečo sa spýtať, tak zavolať. Dobre, poďme k obsahu dnešného webinára. Čiže ako som povedal, na začiatku si povieme niečo všeobecne o monitoringu cloudu, akým spôsobom sa líši od monitoringu, na ktorý sme zvyknutí, to znamená monitoringu on-premise infraštruktúry, ktorú máme doma vo firme. A ukážeme si, čo je možné monitorovať so Zabbixom, aký cloud, ako to bolo kedysi, čo sa zmenilo s príchodom Zabbixu verzie 6, respektíve presnejšie 6.2. Kedy Zabbix poskytol out of box šablóny pre monitoring dvoch rozšírených cloudov. No a nakoniec hlavnou nosnou časťou tohto webinára by malo byť živá ukážka, akým spôsobom sa s monitoringom cloudu v Zabbixe dá pracovať. Takže cloud sa stal dôležitým nástrojom firiem pri poskytovaní IT služieb. Sledujeme to už nemálo rokov. Dosť dlhý čas management firiem objavuje čaro jednoduchého manažmentu a otvorene treba povedať aj znížených nákladov na prevádzku služieb v cloude. Tak ako služby postupne prechádzajú do cloudu,
postupne sa vynárajú vlastne akési problémy alebo oblasti, ktoré je treba riešiť, ktoré sa predtým riešili aj v on-premise prevádzke a v cloude ich sa musia riešiť inak. Jednou z týchto oblastí, ktorá sa líši pri práci s cloudom, je práve monitoring služieb alebo monitoring infraštruktúry. Keď z infraštruktúry sa vlastne stala akási zmes zdrojov, ktorú spravujeme v cloude. S týmito servermi alebo službami, sieťovými prvkami, čokoľvek máme v cloude, sa pracuje inak, než sa pracovalo predtým. Nakoniec sa však predsa len nejakým spôsobom potrebujeme uistiť, že služby, ktoré poskytujeme s pomocou týchto cloudových zdrojov, vyhovujú nárokom používateľov a spĺňajú nejaké dohodnuté parametre. Čiže aj tu sú silné dôvody, je silná motivácia sledovať, čo sa deje s týmito zdrojmi. Napríklad stále manažment zaujíma, aké sú náklady na služby, či ich nie je možné znížiť. Práve pri prevádzke zdrojov v cloude vlastne akákoľvek zvýšenie nejakých parametrov alebo zvýšenie počtu užívateľov, zvýšenie transakcií sa prejavuje okamžite v účtoch, ktoré chodia za prevádzku. To znamená účet, to, čo poskytovateľ cloudu účtuje firme. A je potrebné sledovať, či nie je možné niekde tieto náklady znížiť, alebo naopak, keď sa náklady zvyšujú, tak sledovať, že stále je to robené nejakým optimálnym spôsobom. Toto je možné dosiahnuť zmenou zdrojov alebo zrušením niektorých zdrojov, ktoré už nie sú natoľko využívané. Ďalej, pri akýchkoľvek zmenách, ktoré robíme v infraštruktúre, nás zaujíma, aký to má dopad na vnímanie služieb užívateľmi. Čiže chceme vedieť, či nejaký upgrade, nejaký patch, ktorý sme vykonali, neznížil kvalitu služieb, či zrazu nedochádza k nejakým zbytočne dlhým odozvám alebo spomaleniu behu týchto služieb, tak ako sú prezentované zákazníkom. Takže pomocou monitoringu chceme vedieť, ako sa zmenili výkonnostné parametre, keď sme nasadili nejaký patch a akým spôsobom tieto výkonnostné parametre sa prejavujú v službách, ktoré bežia na infraštruktúre. Zhrnuté dôvody sú podobné ako pri on-premise behu služieb. Monitoring, spôsob vykonávania monitoringu sa musí cloudu prispôsobiť. Nie je to tak ako predtým, keď sme vedeli sme, odkiaľ nejaký sieťový kábel, kde začína, kam ide. Áno, to znamená, vedeli sme obrazne povedané po tomto sieťovom kábli odsledovať, kde môže byť problém, kde nastal problém na sieti alebo na serveri. Mohli sme si sadnúť priamo za konzolu servera a študovať, čo sa tam deje. Teraz, ako náhle chceme sledovať nejakého vyššieho pohľadu výkonnosť služieb poskytovaných pomocou cloudu, je potrebné zabezpečiť si prísun dát monitoringových iným spôsobom. To znamená, už neinštalujeme agentov, nemusíme inštalovať agentov priamo na servere, nemáme tam nejakú možnosť SNMP alebo týchto štandardných protokolov na monitorovanie, ale máme to, čo poskytuje prevádzka cloudu, to znamená ten poskytovateľ služieb, a väčšinou to je nejaké API, cez ktoré je možné pristupovať k údajom a získavať informácie o tom, ako sa darí našim zdrojom a našim službám, ktoré prevádzkujeme.
No a pomocou tohto API potom je potrebné zisťovať, čo máme monitorovať, to znamená zistiť, aké servere tam bežia, aké služby sú prevádzkované, aké databázy. Je potrebné robiť, tak povedať, discovery, to, čo sme predtým objavovali počítače na sieti. Je potrebné teraz cez API zisťovať zoznam všetkých týchto zdrojov a tieto zdroje potom monitorovať. Čo sa zmenilo, je taktiež umiestnenie. Väčšinou predtým sme to mali v nejakých vlastných budovách, teraz je to kdekade po svete a nie len na jednom mieste na svete. Vy si môžete vyberať pri umiestňovaní zdrojov, si môžete vybrať, kde na svete, v akom regióne sa tie zdroje budú nachádzať. No a sú veľké rozdiely medzi jednotlivými poskytovateľmi cloudov, či už je to Amazon, Microsoft alebo Google. Každý z nich má nejaký iný spôsob pripájania sa k tomuto rozhraniu API a iný spôsob získavania informácií z monitoringu. No a keďže predtým sme viac menej tá bezpečnosť spočívala len v spôsobe nejakej ochrane pred narušením našej infraštruktúry alebo nejakým sieťovým prienikom. Teraz je podstatne vyššie kladený nárok na zabezpečenie pri monitorovaní, pretože predsa len vieme, kde ten kábel síce začína niekde v našej firme, ale nevieme, kde končí, nevieme, kto všetko k tomu by mohol dostať prístup. Je tam vyššie riziko toho, že pokiaľ si nedáme pozor a nenastavíme poriadne zabezpečenie, tak k informáciám, či už z monitoringu alebo z toho nášho cloudu by sa mohol dostať niekto, komu do rúk nepatria. Čiže toto sú zmeny, ktoré sa týkajú monitoringu. Na tieto zmeny momentálne reaguje aj Zabbix. Monitoring cloudu v Zabbixe už bola téma niekoľko rokov, už niekoľko predchádzajúcich verzií sa riešil, ako monitorovať zdroje, ktoré máme v cloude. No ale pred verziou 6 to boli v podstate len riešenia z nejakej komunity, alebo sme si museli tie riešenia vyvíjať sami, prípadne kupovať od tretích strán. Tieto riešenia, keď sme nasadili, neboli natívne v Zabbixe a predstavovalo to určitú obťažnosť, určité problémy, ktoré vyplývali napríklad z toho, že dokumentácia, ako náhle sme si stiahli niečo niekde z GitHubu alebo z cloudu, tak dokumentácia bola záležitosťou, buď chýbala, alebo bola poplatná času, keď dotyčný prispievateľ tento monitoring vytvoril. Často to bolo niekoľko rokov staré. S tým súviseli problémy s nasadzovaním monitoringu, kde bolo potrebné študovať, čo všetko, kde je potrebné nastaviť užívateľa, nejaké heslá, nejaké linky, proste parametre potrebné pre spustenie tohto monitoringu a jeho beh. Podpora k týmto riešeniam z komunity bola taká ako z komunity, bolo možné mohli ste sa pokúsiť niečo opýtať toho tvorcu, ale väčšinou teda ten človek už robil niečo iné, nemal na to čas a firmy samozrejme potrebujú mať zabezpečenú podporu pre plynulú prevádzku a ako svojich služieb, tak aj s tým súvisiaceho monitoringu. A taktiež, ako náhle ste upgradeli operačný systém alebo nejaké aplikácie v cloude, tak upraviť tento monitoring, upgradeu nejakým spôsobom tento monitoring mohlo byť komplikované, až nechcem povedať nemožné, ale proste až nerentabilné. Preto Zabbix s verziou 6.2
začal poskytovať alebo prišiel s poskytovaním out-of-box šablón pre monitoring dvoch cloudov, a to je Amazon a Microsoft Azure. Tento monitoring je spätne backportovaný až do verzie 6.0, to znamená, už je možné si stiahnuť aj, pokiaľ prevádzkujete Zabbix 6.0 pre dlhodobý support, long time support, je možné stiahnuť si tieto šablóny aj pre verziu 6.0. Zabbix vyvíja, alebo teda povedal, že bude vyvíjať aj šablóny pre monitoring ďalších cloudových služieb. V roadmape je uvedený konkrétne monitoring pre Google Cloud Platform, ktorý by mal byť dostupný, alebo mal by prísť s verziou 7.0. Zatiaľ ťažko povedať, v akom je stave. Na GitHub momentálne ešte žiadne templatey nie sú. S týmto monitoringom, s týmito šablónami dostávate podporu priamo od Zabbixu. Šablóny sú dostupné ako na GitHube Zabbixu, tak sa k nim môžete dostať cez priamo Zabbixové stránky, keď si vyhľadáte v Integrations Monitoring Cloudu. Poďme si teraz povedať, čo môžeme monitorovať, alebo čo nasadením týchto šablón získame a akým spôsobom sa s týmito šablónami pracuje. Pre Amazon Cloud sú vytvorené 4 šablóny, pričom 3 z nich sa zaoberajú monitoring alebo poskytujú monitoring 3 typom zdrojov z Amazon Cloudu, a to je monitoring virtuálnych strojov, tzv. EC2, cez HTTP, monitoring relačných databáz cez HTTP a monitoring úložiska, storageu, S3 bucket, storageu S3 bucket, takisto cez HTTP. Monitoring cez HTTP je spoločnou vlastnosťou všetkých šablón, ktoré Zabbix pre monitoring cloudu poskytuje. A tento monitoring využíva, povedal by som, nový koncept alebo novú paradigmu, akým spôsobom Zabbix chce robiť monitoring takýchto rozsiahlejších riešení. A to je koncept, kedy vlastne po discoveringu sa veškeré monitorovacie dáta sťahujú jedným dopytom a potom následne sa rozdeľujú do jednotlivých sledovaných metrík pomocou závislých itemov. No a nad týmito 3 šablónami, obrazne povedané, je šablóna AWS by HTTP, čo je šablóna, ktorá zabezpečuje discovering týchto 3 typov zdrojov, automatický discovering týchto 3 typov zdrojov, aby nebolo potrebné ručne zadávať zoznam všetkých ID-čiek, všetkých hostov, relačných databáz, storageov, ktoré chcete monitorovať, tak stačí pre túto šablónu vytvoriť jedného hosta, presnejšie jedného hosta na jedno pripojenie. A pomocou tohto hosta vlastne je potom vykonávaný discovering všetkých ostatných zdrojov, takže automaticky sa budú vytvárať v Zabbixe hosty či už pre virtuálne stroje, alebo pre storage, alebo pre relačné databázy. A na týchto hostoch zase následne sa spustí discovering nejakých ďalších zdrojov, ktoré sú napríklad s tým virtuálnym strojom spojené, čiže discovering file systémov napríklad. Čiže cez takýto kaskadový discovering je potom objavená veškerá infraštruktúra, ktorá je dostupná cez ten jeden účet a jeden región. A z tejto infraštruktúry je sťahovaný nejaký zoznam metrík, ktorý si ukážeme, ktorý vypovedá o tom, aké sú performačné dáta, či sú tie inštancie v poriadku.
Takže toto môžeme robiť s pomocou šablón pre monitoring Amazon Cloudu. A podobne je to pri Azure. A tam síce stiahujeme len jeden vyexportovaný súbor, ale následne pri importe tohto súboru sa nám vytvorí niekoľko šablón. Zase je tam jedna, tak povediať, hlavná šablóna, ktorá zabezpečuje discovering inštancií pre nasadenie všetkých ostatných šablón na jednotlivé inštancie. A potom ostatné šablóny podporujú virtuálne stroje, ktoré sú vytvorené v Azure Cloude a databázy. Presnejšie tie databázy sú rozdelené podľa typov Microsoft SQL, MySQL alebo PostgreSQL. K tomuto pribudol už nová šablóna pre Cosmo databázu, ktorá tam bola doplnená, čiže po stiahnutí tam bude aj táto. A podobne ako pri tom Amazone zase stačí si vytvoriť jedného hosta pre jeden účet, respektíve jednu subscription a jeden tenant ID a vytvoriť tomuto hostu súvisiaci nejaký servisný účet na strane Azure, pomocou ktorého bude vykonávaný monitoring. Na vytvorenie tohto účtu Zabbix poskytuje command lineový príkaz, pomocou ktorého je účet vytvorený a pomocou šablóny Azure by HTTP je potom vykonávaný veškerý discovering všetkých ostatných zdrojov a automatické nasadzovanie tých ostatných šablón na tieto zdroje. Obidva tieto monitoringy alebo obidva tieto skupiny šablón majú nejaké spoločné vlastnosti. Už spomínaný automatický discovering, ktorý zabezpečuje ako prvotné vytvorenie hostov a nasadenie šablón na tieto hosty, tak neustále zabezpečenie neustálych zmien, ktoré sú vykonávané v infraštruktúre, aby sa odrážali aj v tom Zabbixe. Čiže keď sa zmaže nejaký host, vytvorí nejaký host alebo zmení nejaký host, tak automatický discovering zabezpečí, že aj monitoring sa prispôsobí týmto zmenám. Okrem automatického discoveringu hostov sa tam robí aj automatický discovering zdrojov, to je file systémov, interfejsov, tak ako sme zvyknutí pri low-level discoveringu v našej vlastnej infraštruktúre, tak aj tu sa vlastne discoverujú všetky zdroje súvisiace s jednotlivými inštanciami z cloudu. Samozrejme, niekedy zákazník nechce v Zabbixe monitorovať všetko, čo je v cloude vytvorené. Pre odfiltrovanie zdrojov, inštancií, ktoré v cloude nechceme monitorovať, slúži nastavenie filtračných makier v šablonách. Tieto filtračné makrá, podobne ako pri iných veciach, sa nastavujú pomocou regulárnych výrazov. Je možné si vlastne zadefinovať regulárne výrazy, ktoré definujú, aké tie zdroje chceme monitorovať, to znamená, aké majú byť názvy tých zdrojov, ktoré chceme monitorovať. Či už to zadáme ako zoznam názov, alebo hovorím ako regulárny výraz, ktorý všeobecne nejakú šablónu, ktorá pokrie tieto názvy, je na vás. Takisto je možné zadať si blacklisting, to znamená filter, podobným spôsobom filter zariadení alebo zdrojov, ktoré nechceme monitorovať. No a šablóny zabezpečia automatické vytvorenie itemov a triggerov pre tieto itemy. Samozrejme zase je na vás, je možné si pomocou makier zadávať nejaké thresholdy, pri prekročení ktorých majú vznikať problémy a toto všetko sa konfiguruje na jednom mieste v šablóne alebo na hoste, ktorý chcete monitorovať tam, kde sú zadané makra. Nejaké ďalšie informácie o šablónach, ktoré Zabbix poskytuje, pristupujú
iba pristupujú k týmto dátam iba cez API. V podstate spúšťajú jeden alebo niekoľko JavaScriptov, ktoré sú vnorené v týchto šablónach. Nie sú to externé skripty, veškerý monitoring je bez akýchkoľvek externých skriptov. Tento JavaScript na jeden raz vždy zozbiera celú sadu sledovaných metrík, alebo teda údajov z monitoringu a pomocou preprocesingu zmení túto sadu údajov na formát čitateľný Zabbixom a Zabbix si to potom spracuje do dependent itemov a do discoverovaných vlastne dát o discoverovaných zariadeniach. Čiže takýmto spôsobom to Zabbix robí. Už som spomínal, že a ja to rád, veľmi rád znova zopakujem, že využíva sa ten koncept Zabbixu, kedy na jeden raz sú stiahnuté veškeré monitorovacie dáta, je tam jeden skript, prípadne nejaké 2-3 skripty, ak je potrebné stiahovať na viackrát tieto dáta. Stiahnutie týchto dát jedným razom a potom všetko ostatné, dokonca pri Azure aj samotný discovering je robený cez dependent itemy. Pár vecí, na ktoré som tu dal do slajdu, uviedol, aby ste nezabudli. Nasadenie týchto šablón je naozaj dosť jednoduché a rýchle, čo zaberie času pre tých z vás, ak si to chcete vyskúšať, keď nie ste zvyknutí pracovať s cloudom, tak chvíľu zaberie naučiť sa nejakým spôsobom konfigurovať tie zdroje v cloude. To je podstatne náročnejšie ako nasadiť monitoring, pretože naozaj stačí nasadiť šablóny a v týchto šablónach vyplniť makrá, buď v šablónach, alebo možno praktickejšie nasadiť tieto makrá na toho dummy hosta, ktorý nám zabezpečuje discovering. Pre Amazon sú to 3 makrá, ktoré udávajú access key ID, access key secret, čo je akési heslo, a region, na ktorom sa má robiť discovering. To znamená, pokiaľ z nejakého dôvodu pracujete s viacerými regiónmi, tak je potrebné vytvoriť hosta pre každý región zvlášť, vlastne pre každý tento prístup samostatného hosta na discovering zdrojov. Pri Azure je to podobné, tam sa tieto parametre volajú subscription ID a tenant ID. To sú nejaké reťazce, ktoré identifikujú vaše predplatné a vašeho tenanta, pretože v jednom predplatnom môže byť viacero tenantov. No a vytvára sa tam tzv. Service principal, čo je akýsi servisný účet, ktorý umožňuje Zabbixu pristupovať k dátam o monitoringu a tento servisný účet sa potom identifikuje cez tzv. App ID a nejaké heslo. Na vytvorenie tohto účtu Zabbix má na svojich stránkach riadok, ktorý stačí spustiť s tým subscription ID a v command lineovom riadku pre Azure a automaticky sa má vytvoriť tento účet a zároveň ma vypíše tie parametre, ktoré je potrebné tu zadať, to znamená App ID a heslo. Čiže toľko k teoretickej časti. Poďme sa teraz pozrieť na nejakú praktickú ukážku. Ukážeme si živé demo. Dajte mi prosím chvíľu času, ja si tu potrebujem presťahovať okienka. Tak. Dúfam, že to vidíte. Momentálne by ste mali vidieť moju Zabbixovú konzolu. Ide o testovací Zabbix, na ktorom mám nasadené obidve šablóny pre monitoring ako Amazon Cloudu, tak Microsoftiackého Azure. Poďme si ukázať najskôr samotné šablóny. Pre Amazon, ako som spomínal, sú tam vytvorené 4 šablóny.
AWS by HTTP a potom jednotlivé šablóny pre jednotlivé typy zdrojov. Tieto šablóny je možné dostať z webu. Pardon. Tak to si to... Buď priamo v GitHube. Na GitHube Zabixovom, pokiaľ ho nepoznáte, github.com/Zabix. A tam je potrebné si vybrať templatey, cloud a potom podľa toho, pre ktorý cloud chcete tie templatey stiahnuť, vybrať si buď AWS pre Amazon alebo Azure HTTP pre Microsoft. Nezabudnúť vybrať si správny strom. Štandardne, defaultne to chodí do Mastera, kde už sú templatey pre verziu 7.0. Pokiaľ teda prevádzkujete Zabbix 6.0 alebo 6.4, tak odporúčam priamo z príslušného stromu to vyberať. Ja to teraz budem ukazovať pre verziu 6.4. Amazon, tu sú jednotlivé šablóny. Pre každú tú šablónu je uvedený sú aj základné informácie, ako postupovať. Pri stiahnutí tejto šablóny, podobne ako pri Microsofte, sa cez command line vytvára nejaký servis, principálne nejaký účet pre monitorovanie. Pre Amazon je potrebné zadať tento kód do konzoly, respektíve do managementovej konzoly amazoniackého cloudu. A tu len, aby ste videli, ako vyzerá ten amazoniacký cloud. Je potrebné toto zadať, vytvoriť tzv. Policy pre Zabbix, aby vlastne týmto definujete prístup, k čomu všetkému má Zabbix mať prístup a aký typ prístupu. Čiže to je prvá vec. Taktiež máte tu aj spomenuté tie 3 makra, ktoré je potrebné si definovať, aby tento prístup fungoval. Ja to hneď aj ukážem v tom Zabbixe. Toto je samotná šablóna. V šablóne je tých makier viac. Tak ako som povedal, je možné si definovať LLD filtre, čo všetko chcete, aby bolo discoverované a monitorované a čo už nie. A potom tie 3 spomínané makrá, ktoré slúžia pre prístup, mám vytvorené priamo na hoste. Mám tu jedného hosta, AWS Discovery Host, na ktorom mám definované access key ID, region a secret access key, čiže akési heslo pre prístup. Čiže toto sú tie 3 makrá a potom je tu na GitHube máte možnosť si zistiť vlastne zoznam všetkých metrík, ktoré sú monitorované. A viac menej si ukážeme v tom Zabbixe. Čiže poďme si pozrieť, čo tu máme k tomu Azure discoverované. Vytvoril som si nejaké dva virtuálne stroje s Ubuntu Linuxom, ktoré boli objavené. Pre každý ten stroj, pre každého toho hosta je vidieť, že bol zdiscoverovaný hostname, ktorý tam automaticky Amazon vytvára. Sú tu takisto uvedené makrá pre prístup, pretože potom, ako náhle sa vlastne zdiscoveruje tento host, tak tie dáta sa získavajú už samostatne pre tento host. Pozrime si discovering, ako som spomínal, pre Amazon
nachádzajú sa tam tri discovery ruly, tri pravidlá pre objavovanie inštancií, pre každý typ inštancie samostatne. To znamená pre virtuálne stroje, relačné databázy a storage. Každú z nich si samozrejme môžeme kedykoľvek otestovať alebo spustiť. A tu môžete vidieť javovský skript, pomocou ktorého je robený discovering. Ten skript je, ako som hovoril, vnorený, nie je potrebné sa starať oň pri upgrade. A ďalej si vieme pozrieť. Vidíme, že napríklad pre ten Amazon sa celý discovering robí cez discovery ruly. A zatiaľ, čo potom, keď si ukážeme Azure, tak tu môžete vidieť, že Azure je tam zároveň discoverované aj nejakých 50 itemov, ktoré sú priamo vlastne nejaké metriky alebo itemy súvisiace s tým subscriptionom, ktorý monitorujeme. Pre jednotlivé tie servery sa potom sťahujú 1, 2, keď si tu pozriem, 4 skripty pre Amazon Virtual Stroj sú 4 skripty, pomocou ktorých sa sťahujú všetky dáta. A všetko ostatné je potom odvodzované z týchto stiahnutých dát. Čiže keď si pozrieme latest data pre tento server, vidíme, väčšina z nich je vyplnená, niektoré z tých dát sa nesťahujú, keď nemajú zmysel, respektíve nie je nakonfigurovaný ten host na Amazone taký, aby tieto dáta dávali zmysel. Takže čo sa tam sleduje? Sleduje sa tam nejaký volume, sleduje sa tam samozrejme štandardná utilizácia procesora, disky, nejaké sieťové interfejsy a nejaký základný stav tej inštancie. Poďme späť do data collection. Ja som si tu vytvoril aj nejaký S3 bucket, ale priznám sa, ja s týmto storageom v Amazoniackým ešte neviem natoľko robiť. Takže S3 bucket bol síce zdiscoverovaný, ale momentálne nemám na ňom, nesťahujú sem žiadne parametre, pretože v ňom nemám ani žiadne data. V každom prípade tu môžeme vidieť, že aj S3, že aj ten storage dokáže automaticky discoverovať. A takisto som si tam vytvoril databázu, ktorá bola discoverovaná. A k tejto databáze si môžeme takisto pozrieť nejaké latest data. Kde, pokiaľ si pamätám o MySQL databázu, tu je vidno, že tie šablóny zároveň vytvárajú aj nejaké tagy. A pomocou tohto tagu teda vlastne zistilo, že ide o engine MySQL. Zase môžem ukázať tejto konzole. Tu je vidno tie virtuálne stroje, ktoré mám na Amazone vytvorené. Pokiaľ som išiel niekde no. Tu sú inštancie. Tu sú inštancie, vytvoril som si tam aj nejakú šablónu, pomocou ktorej môžem si teraz ad hoc vytvoriť
nejakého nového hosta. Takže poďme to skúsiť. Nový host. Pustím, vytvára sa mi inštancia. Poďme si ju rovno pozrieť. Zmením na nej meno. Server 08 Ubuntu. Zatiaľ vidíme, že je v stave pending. Ešte stále sa nespustila. Ale keď prejdeme do Zabbixu a pozrieme si hosty, či to náhodou nerobil sám, zatiaľ nie. A ten discovering defaultne beží každých, myslím, 12 hodín, ale nie je problém si spustiť ručne. Takže označím si EC2 inštancie, execute now. Pozrime si teraz hosty. A už tu máme server 08 Ubuntu. Zatiaľ bol discoverovaný iba server, ešte neboli zdiscoverované itemy a už sú aj nejaké itemy. Toto číslo nám postupne rastie, môžete vidieť, že vlastne na tých, čo už tam boli vytvorené, je celkovo 46 itemov, pretože tam bol discoverovaný aj nejaký file systém, pre ktorý sa potom doplňajú itemy. Čiže naozaj takéto rýchle a takéto jednoduché je objavenie novej inštancie v cloude. Čo ešte k tomu Amazonu. Poďme si ukázať teraz Microsoft pre zmenu. Mám tam vytvorený host, Azure Discovery Host, pomocou ktorého sa robí discovering v Microsofte. Na rozdiel od toho Amazonu, ten discovering primárny, keď si pozrieme Discovery Rule, tak si môžete všimnúť, že všetky tie Discovery Rule sú vlastne závislé na nejakom iteme. Azure Get Resources, Azure Get Storage Accounts a to je všetko. Čiže pokiaľ chceme naozaj vidieť, kde sa robí discovering, tak si pozrieme itemy, skripty a vidíme, že tu je Get Resources a Get Storage Accounts, dva rôzne itemy, pomocou ktorých sa stiahujú všetky data do ostatných itemov. Čiže aj tu je možné robiť execute now, tam ale nemáme žiadny nový zdroj. A pomocou tohto vykonania, alebo teda stiahnutia týchto dát sa nám potom vytvárajú automaticky aj inštancie, ktoré tu máme vytvorené. V Azure som si vytvoril takisto nejaký virtuálny stroj, to je Azure Virtual Machine Server 02 Windows. Je to Windowsový virtuálny stroj, ku ktorému nám už tečú data. Skúsme takto. Hej. Čiže aj pre ten virtuálny stroj v Azure sú stiahované základné výkonnostné charakteristiky pre procesor, disky, nejaké základné informácie o prostredí a o dostupnosti. Taktiež sú tam stiahnuté nejaké tagy k týmto itemom a všetky dáta sa stiahujú. Vrátim sa späť teraz do tých hostov. Okrem toho virtuálneho stroja, toho virtuálneho servera, mám tam aj jeden databázový server, ktorý je typu MySQL. A takisto Microsoft SQL databáza. Pre tieto databázy rovnako môžeme vidieť, že sa stiahujú nejaké itemy. Môžeme si pozrieť nejaké grafy, respektíve sú tam vytvorené nejaké grafy pre prezeranie dát.
Všetky tieto hosty boli okrem týchto dvoch pre discovering a dvoch čisto Zabbixových boli vytvorené automaticky discoverovaním zdrojov v Amazon Cloude a Microsoft Azure Cloude. A takisto vlastne si môžeme ukázať aj nejaké problémy, ktoré sú tam aktívne a súvisia s týmto s cloudom. A vidím, že tam mám nejaký warning, že credit balance pre Microsoft Azure je dosť nízky. Chyby pri čítaní z API sa tam nejaké vyskytli, niektorý item nebol prečítaný korektne. Neznámy stav môjho MySQL servera, sú tam nejaké chyby pri čítaní API. To sú všetko problémy, ktoré takisto boli vytvorené pomocou low-level discoveringu, tieto triggere, a následne sledované v problémoch, keď si pozrieme. A vlastne tu máme. Dobre, šablóny pre Microsoft sme si ešte neukázali. Podobne ako pre ten Amazon, je tu jedna šablóna, ktorá zabezpečuje discovering a je tu 8 šablón pre ostatné veci. Jedna z nich je virtual machine, to znamená virtuálne servery. Jedna z nich je už spomínaný Cosmos databáza pre MongoDB a zvyšných 6 sú vždy dvojica pre Microsoft SQL, MySQL a PostgreSQL, pričom sa rozlišuje medzi tzv. Single serverom a flexible serverom. A pri Microsoft SQL je to serverless database, to znamená databáza, je tam template pre databázu, ktorá nemá priamo vytvorený server, virtuálny server, ale beží len ako inštancia. Čiže toto sú šablóny, ktoré Zabbix zatiaľ poskytuje pre cloud. Microsoft Azure, Amazon. A ja sa vrátim asi mojej prezentácii, pričom to bude. Takto. Pozrieme si teraz otázky, či tam nejaké boli zadané. Je tu otázka, či aj samotný Zabbix na monitorovanie cloudu musí byť v cloude. Vôbec nemusí. Tento Zabbix, ktorý som vám tu ukazoval, mi beží ako čisto virtuálny stroj na mojom notebooku. Čiže vy si môžete Zabbix nainštalovať u seba, konfigurovať, prevádzkovať ho u seba a z neho vykonávať monitoring Amazon Cloudu alebo Microsoft Azure cez API. Nejaká ďalšia otázka? Ďalšie otázky tu nemám. Otázka doplňujúca. Nie je potom problém nešifrovaný HTTP protokol? No, nešifrovaný HTTP protokol si dovolím tvrdiť, že problém nie je. A pravdepodobne na tom sa ja nepozeral, ale som si takmer istý, že to ide šifrovane. Moment. A vlastne, keď si pozrieme, skúsme si pozrieť tieto itemy, get data.
Je to tu, alebo to nie je tu? Ja to môžem pozrieť, ale ja som si takmer istý, že toto ide šifrovanie. Toto po internete nesmie behať nešifrovanie. Rýchlosť zobrazovania vzniknutých problémov chýb v dashboarde Zabixu. Zobrazovanie vzniknutých problémov chýb v dashboarde Zabixu je závislé od jedinej veci, a to je frekvencia vzorkovania. Poďme si pozrieť kľudne pozrime si treba túto itemy, je tu jeden script, get data, interval 1 minúta. Hej. To znamená, každú minútu sa dotazujú tieto data a každú minútu máme nové data z cloudu a tieto data sú zobrazované takmer okamžite. Tak ako ste, ak teda máte skúsenosť so Zabixom, tak rovnako ako akékoľvek iné data, aj tieto data sú zobrazované v podstate okamžite. Hej, s tým jednominútovým intervalom. Každú minútu sa stiahnu nové data. Dobre, čiže toľko k otázkam. Ak nie sú ďalšie, ja ešte pre istotu pozriem aj chat, ale nie sú našťastie ani v čete, teda našťastie v zmysle som rád, že ich dávate do question and answer. Takže toľko k otázkám. Ešte predtým, než sa rozlúčime, by som rád vás pozval aj na nasledujúce webináre. Ten najbližší bude 24. mája, kde kolega bude prezentovať, akým spôsobom sa robí konfigurácia pre vysokú dostupnosť Zabbix servera. A potom v júni niečo o Zabbixe a bezpečnosti. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa zúčastnili dnešného webinára. Keby vás napadli akékoľvek ďalšie otázky alebo by ste mali záujem o naše webináre alebo školenia, autorizované školenia, ktoré poskytujeme, kľudne môžete poslať e-mail, zavolať na mobil alebo pozrieť si naše web stránky, ktoré sú venované webinárom a školeniam. Takže ešte raz vďaka a uvidíme sa na budúce.